Je tu ďalší diel z série Programujeme s Yetim. Ďalší diel pod série, kde sa budem venovať Java na stránke Kodiri. Čaká ma tu prvá kapitola, úroveň vyššia začiatočnícka a budem sa venovať reťazcom. Máme vrátiť uvítaciu správu, máme tu triedu str ako reťazec, máme tu verejnú metódu, ktorá nám vracia reťazec, pretože ten pozdrav bude reťazec. No a keď chceme niečo vrátiť, tak použijeme kľúčové slovo return. Skontrolujem si, či som na správnom mieste, dám tabulátor a jedno do boku. No, bolo by to chybne. Nebolo by to správne odsadenie. Prvý tabulátor, druhý tabulátor. Takže return a máme vrátiť tento text, čo je tu. Takže vítaj v Java. Výkričník a úvodzovky a nakoniec bodkočiarka, podobne ako v JavaScripte. Môžeme to dať otestovať. Všetko v poriadku. Druhý level v tejto kapitole. Opäť uvítacia správa, ale tento raz bude mať nejakú premennú zmenom a uvítame toho konkrétneho užívateľa. Trieda str reťazec, verejná metóda, ktorá nám vráti reťazec a prijíma ako svoj parameter v podstate konštantu, to nám určuje to final a je to reťazec. No, opäť sa mi nezdá, že by to bolo na tom správnom mieste, takže dáme prvý tabulátor, druhý tabulátor, takže return, najskôr pôjde pevný text, vítaj, nesmieme zabudnúť na medzeru, potom pripojíme ďalší reťazec, ktorý získame z tej premennej. A na konci je ešte aj výkričník. Ten výkričník je hneď za slovom, takže nebude tam žiadna medzera. A na konci bodkočiarka. Mohlo by to byť, dáme to otestovať. Ak sa objavia konfety, tak je všetko v poriadku. Level číslo 3. Máme zistiť dĺžku najkratšej správy. Máme tu dva parametre, konštanty, reťazcové konštanty a tu máme int, to znamená, že vraciame číslo, celé číslo. Tu si treba dávať pozor, ak pracujete aj s JavaScriptom, tam je length vlastnosť, tu je length metóda. Tak máme zistiť, ktoré je kratšie. Podmienka if, podobne ako v JavaScripte, v zátvorkách tá podmienka. Ak tá prvá správa, na ktorú zavoláme metódu dĺžka, ak jej dĺžka bude menšia ako dĺžka tej druhej správy, tak v tomto prípade ešte mi chýba jedna kučeravá zátvorka, tak v tomto prípade vrátime dĺžku tej prvej správy. Inak vrátime dĺžku tej druhej správy. Return ukončuje vykonávanie funkcie, takže na toto miesto sa to dostane iba v tom prípade, keď bude dlhšia druhá správa. A vrátime jej dĺžku. Text by nemal byť žiadny, iba číslo. Skúsime, či sme neurobili niekde chybu.
Dobre. Môžeme to odoslať. A teraz máme vymazať znak na určitom indexe. Máme pripravené parametre, reťazec, to bude SK a premennej POS sa bude ukrývať celé číslo, čiže index toho, čo máme vymazať. Použijeme metódu substring. Táto metóda pracuje aj v JavaScripte a musíme vrátiť to nové slovo. Napríklad na tomto príklade chceme vymazať písmeno na indexe 34. To znamená, čo vymažeme? Jedno C. Takže vráť reťazec od začiatku až po tú pozíciu. Index 0 tam patrí, ale znak písmeno na pozícii post tam už nebude patriť. Takže 0 je inkluzívne vrátanie a post exkluzívne, že tam nebude. Lebo práve to písmeno na tej pozícii post chceme vynechať. A sčítame to s ďalším reťazcom, ďalším podreťazcom, ktorý bude začínať od indexu POS plus 1. Keď dáme iba jeden index, to znamená, že to pôjde do konca. Takže písmeno na pozícii X tam nebude, to vynecháme, pretože pokračujeme až na pozícii ďalšej. Môžeme to otestovať. A mám tam chybu. A teraz ako? Nemôžem nájsť symbol substring. Myslel som si, že by to malo byť všetko s malými písmenami, že by to string bolo veľkým, ale to sa mi nejako nezdá. Uvidíme. Substring message correct spelling return. Otestujem to. Mám tam nejakú chybu. Jaj. Pravdepodobne to bude malé a ja som nedal, že z čoho chcem ten podreťazec. Chcem z toho reťazca S. Tak to by to malo byť dobre. To substring to je metóda, ktorá patrí k reťazcu. Odoslať. Škoda, že som sa chcel som povedať na posledném leveli pomýlil, ale je tu ešte ďalšie. Teraz máme nahradiť všetky inštancie vo vete niečím, čo je určené. Napríklad tu máme určené, že máme nahradiť všade, kde je dvojité V, že tu máme nahradiť Bčkom. Takže pôvodne bolo počasie, nahradíme VB, tak to máme lepšie. Použijeme metódu replace a tento raz nesmiem zabudnúť použiť to ako metódu, to znamená musím použiť reťazec, reťazec menom fráza a bodka. Takže metóda nahrať, len to správne napísať a čo, čím. Čo, odkiaľ a kam, na čo. Tieto údaje sa zistia z týchto parametrov. Reťazec odkiaľ, reťazec na čo a reťazec na aké vete. Verím, že je to správne. A odoslať.
škoda tej jednej blbosti, uvidím, koľko percent vo výslednom hodnotení ma to bude stať. Ani nie veľa, ani 1%. Ale mohlo to byť stovka.